Dobrý deň, magazín Košického samosprávneho kraja je tu opäť. Vítam vás pri jeho sledovaní. Tabaková továreň bola kedysi najväčším zamestnávateľom v Košiciach. Jej meno sa zachová vďaka spolupráci Košického samosprávneho kraja ako vlastníka areálu a občianskeho združenia Bonafide. Po rekonštrukcii tretiny objektov bývalej tabačky tu vzniklo veľkorysé moderné kultúrne centrum s podmienkami pre kreatívny priemysel Tabačka Kultúrfabrik. Košický samosprávny kraj investoval do rekonštrukcie tabakovej fabriky zo svojho rozpočtu 650 tisíc eur a občianske združenie Bonafide, ktoré priestory za symbolickú sumu prenajíma na 10 rokov, sa zaviazalo, že do jej zariadenia investuje 300 tisíc eur. Ide pravdepodobne o prvú takúto spoluprácu regionálnej samosprávy a občianskeho združenia na Slovensku. Nebude to jednoduché tento krásny priestor zaplniť obsahom a hľadať prostriedky na tú prevádzku, ale je to iniciatíva z dola a ja myslím, že treba podchytiť týchto ľudí, ktorí chcú, ktorí majú nápady a myslím, že sobotnejšie otvorenie je takým pozitívnym príkladom, že záujem o takýto typ kultúry tu v Košiciach je. Košice týmto novým priestorom získajú novú otvorenú zónu pre kultúru, kreativitu a spoluprácu pre rozvoj kreatívnej ekonomiky v našom meste a regióne. Bude tu nové nahrávacie štúdio, máme partnera, ktorý robí Music Lab, to je vlastne priestor na podporu a rozvoj lokálnej hudobnej scény. Divadlo na Perone tu bude ako ďalší partner pôsobiť v tej divadelnej oblasti, bude tu rozvíjať nezávislú divadelnú scénu vlastnú, ale aj budú vznikať tu na nové projekty. Počas otvorenia Tabačka predviedla svojich veľkorysých 2500 štvorcových metrov zrekonštruovaných priestorov. Multifunkčnú sálu pre divadlo, hudbu a tanec, divadelný black box s flexibilným hľadiskom, klubové kino či galériu súčasného umenia i vonkajšie pódium. Tabačka Kulturfabrik will not only be place where you can come. Tabačka Kultúrfabrik nebude len miestom, kam môžete prísť na kvalitné predstavenia, koncerty, klubové večery, ale v tom istom čase bude miestom, kde budú kreatívni ľudia z Košíc a z regiónu každodenne pracovať. Veríme, že budú prinášať kreatívne idei, ktoré vytvoria pracovné miesta nielen pre nich samotných, ale aj pre iných, ktorí s nimi budú spolupracovať. Práve podpora pre kreatívny priemysel bola dôležitým argumentom na investíciu regionálnej samosprávy. Samosprávny kraj v roku 2011 schválil koncepciu rozvoja kreatívnej ekonomiky a Tabačka Kultúrfabrik je prvým konkrétnym projektom, ktorý by mohol pomôcť naštartovať a rozvinúť tento druh ekonomiky v regióne. Súčasťou Tabačky je coworking Huba. Pre 15 kreatívcov sa stane stálym pracovným priestorom a ďalších 20 až 30 by mohlo coworking pravidelne navštevovať. Chceli by sme sústrediť ľudí, ktorí pracujú v tomto priemysle a teda vytvárajú nejaké hodnoty, ako dizajneri, architekti, grafici, programátori a takíto ľudia. Malo by to vytvoriť komunitu, ktorá dokáže potom vytvárať hodnoty ich vlastnou spoluprácou. Tabačka Kultúrfabrik sa rozbehla. Od návštevníkov zbiera námety. Jej manažment sa usiluje pripraviť podujatia pre všetky generácie. Možno si niečo vyberiete už z jej júnového programu. V 20. rokoch minulého storočia sa Košice stali jednou z európskych metropol výtvarného umenia. Vďačia za to predstaviteľom košickej moderny. Výtvarné diela jedného z nich, Antona Jasuša, sa stali inšpiráciou pre maturitné práce odevných dizajnérok strednej odbornej školy na Gemerskej ulici v Košiciach. Maturantky motívy malieb zachytili na látkach a vytvorili skutočné umelecké diela. Na šatách sú rôzne aplikácie v tie kružnice planet, ktoré boli šité hlavne takovým stiehom. Maturantky obhajovali svoje diela inšpirované niektorým z obrazov Antona Jasuša. Jasuš, po ktorom máme v Košiciach pomenovanú ulicu, bol jedným z dvoch košických rodákov medzi šiestimi najvýznamnejšími predstaviteľmi košickej moderny. Maturantky vytvorili repliku obrazu a skice. Nakoniec vybrali látky a ťahy štetcom nahradili stehmi. Treba ovládať aj výtvarné umenie, treba ovládať aj remeslo, krajčírinu, treba vedieť šiť, treba vedieť strihať, navrhovať. Je to taká spleť dosť viacerých odvetví, takže len tí najlepší sa vedia uplatniť. Napriek tomu dnes už absolventka modevného dizajnu odvaha nechýba. Majú i košické vzory, ktorým sa podarilo presadiť v silnej konkurencii. Napríklad Jitka Klet, ktorá sa narodila v Košiciach a momentálne žije v Prahe a navrhuje tvory.
treba vytrvať a prechádzať prekážky. Chcela by som pokračovať v odevnom dizajne a nejak rozbehnúť takú vlastnú tvorbu. Okrem odevného dizajnu končia štúdium na Strednej odbornej škole na Gemerskej ulici v Košiciach, napríklad aj vlasové kozmetičky. Pomaturitné štúdium absolvujú s prácami na tému japonská gejša či panková nevesta. Polovica z nich už aj úspešne pracuje. Potvrdzuje sa tak, že k talentu a tvorivosti je treba pridať i dobré vzdelanie. Minulý víkend Spišská kapitula, mesto Spišské Podhradie i nedaleká Pažica ožili už tretím ročníkom kultúrno-duchovného festivalu Spišský Jeruzalem. Počas troch dní tisícky ľudí navštívili výstavy, koncerty vážnej i populárnej hudby či balet. Konali sa sväté omše, pobožnosť krížovej cesty i jej dramatizácia Živá krížová cesta. Spišský Jeruzalem je jedným z kľúčových podujatí dlhodobého programu Košického samosprávneho kraja Terra Incognita. Brány tretieho ročníka duchovno-kultúrneho festivalu Spišský Jeruzalem symbolicky otvorilo vystúpenie Braskolégia Intrády. Sprístupnená bola výstava Spišský Jeruzalem očami detí a predstavil sa detský spevácky zbor Poetika Musica Villa Saxorum. Už tretí rok hlavným garantom podujatia je odbor kultúry a cestovného ruchu Košického samosprávneho kraja. Spišský Jeruzalem je neskutočne silná myšlienka. Je to myšlienka, ktorá spája ľudí dobrej vôle a naozaj veľmi mnohí sa angažujú a chcú urobiť dobre tomuto projektu. Už včera sme mali rokovanie s podpredsedom Prešovského samosprávneho kraja na tému, ako ďalej rozvíjať Spišský Jeruzalem nielen ako kultúrnu aktivitu, ale ako miesto, ktoré je hodné navštívenia. V sobotu program pokračoval výstavou meditatívnych obrazov v Dome pôvodných remesiel, bubnovou show na námestí v Spišskom Podhradí a koncertom Katky Koščovej v katedrále svätého Martina. Ja sa z toho veľmi teším, lebo ja normálne sa musím teraz priznať, že ja som prvýkrát v tomto kostole v Spišskej kapitule. My sme vždy šli tak okolo. Raz sme sa zastavili s manželom a bola zatvorená brána. V Spišskom Podhradí som už bola veľakrát, na Spišskom hrade miliónkrát, ale tu priamo v kapitule ešte nikdy. Po koncerte nasledovala Živá krížová cesta v podaní dobrovoľníkov z Nižnej Šebastovej. Tí, ktorí svoju návštevu vnímali ako púť, mohli si vyraziť pútnický medailón. Nedeľný program sa niesol v znamení vystúpenia Košického štátneho baletu a recitálu Martina Babiaka. Organizátori už dnes premýšľajú, čo vylepšiť a zároveň pozývajú na štvrtý ročník podujatia. Ďalšie top podujatie programu Terra Incognita sa konalo v Malom Horeši v južnej časti východoslovenskej vinohradníckej oblasti, ktorá susedí s Tokajskou. Vinný festival Vôňa Agátu, Deň otvorených pivníc, priniesol návštevníkom neopakovateľnú atmosféru tufových vinných pivníc a zároveň aj bohatý kultúrny program. Vínny festival Vôňa Agátu má už 7-ročnú tradíciu. Agát tu bolo cítiť na každom kroku. Areál vínnych pivníc nájdete priamo v Agátovom háji. V tomto roku sa festival poprvý raz stal aj top podujatím programu Terra Incognita, ktorého cieľom je podpora kultúry a rozvoj cestovného ruchu v Košickom regióne. Chceme prilákať čo najviac návštevníkov, chceme upútať na tie krásy, ktoré náš Košický región ponúka. Chceme upozorniť na kultúrne pamiatky, prírodné dedičstvo, na zvyky, tradície, gastronómiu. Na návštevníkov čakala ochutnávka rôznych druhov vín, medzi nimi aj miestne odrody Pojhož, Medovec a Kadarka, aj bohatá kultúrna ponuka. V nej sa predstavilo množstvo ľudových súborov zo Slovenska aj Maďarska. Veľký úspech malo vystúpenie Šarišana z Prešova. Stovky návštevníkov podujatia mohli ochutnať nielen 36 druhov vín, ale aj tradičné jedlá. Medzi najznámejšie patril malohorešský kapustový alebo tvarohový bélež, koláč z kysnutého cesta či rôzne druhy syrov. Po ochutnávke vín si každý odnášal na pamiatku pohár s logom festivalu. Chutilo. Myslím, že tá perla zatiaľ bola jednotka. Bola síce len tretia v poradí, ale zatiaľ je to jednotka. Ja som dneska vodič, takže ja len voniam. Voniajú všetky výborne. Asi z toho spravím takú tradíciu, lebo sme z Malacie, zo Zahária, tak radi by sme chodívali časte. Malohorešské vínne pivnice sú unikátne a zaujímavé tým, že sú vytesané do tufu, horniny, ktorú vytvorili sopečné vyvrhliny. Je taký samodržná hornina, ktorá je pomerne ľahko
spolovateľná, ale pritom je samodržná. To znamená, že keď sa už raz urobí klemba, tak potom už drží a netreba žiadne prídavné práce. Okrem toho, dobre drží teplotu, to znamená, pre víno je to dôležité. V rámci programu Terra Incognita bola pre návštevníkov okrem samotného dňa otvorených pivníc pripravená aj bohatá turistická ponuka. Ide o množstvo doplnkových atrakcií v blízkom okolí, ktoré si môžu záujemcovia vychutnať za zvýhodnené ceny. Jarné preteky parkúrového skákania na Medzibodroží prilákali stovky milovníkov koní a jazdeckého športu. Organizátorom podujatia bola už tradične stredná odborná škola v Pribeníku. Májová cena v parkúrovom skákaní sa aj tento rok konala pod záštitou predsedu Košického samosprávneho kraja. Do pretekov sa zapojilo 25 jazdcov z 10 jazdeckých klubov zo Slovenska a Maďarska. V 4 kategóriách podľa stupňa náročnosti bojovali jazdci o cenu starostu obce, o cenu riaditeľa školy a o hlavnú cenu predsedu Košického samosprávneho kraja. V poslednom najnáročnejšom preteku dosahovali prekážky výšku 120 cm. Úlohou jazdca na parkúr je správne doviesť konia na miesto odskoku plynulým cvalom. Jazdec ovláda konia kolmým sedom na jeho chrbte, tiež tlakom nôh i rúk. To vytvára dôležitý signál, ktorému kôň rozumie. Kôň by mal byť uvoľnený, vyvážený a pokojný. Sa sústredím na tú jazdu, aby ten kôň bol pod kontrolou. Musím si sadnúť naspäť do sedla, v prvom rade nemôžem stáť, lebo vtedy kôň nemá na chrbte podporu a musím mať kontakt s konskou papulou. Musím držať obidve oťaže a mať holenie na ňom. Už keď som rovno pred skokom, si ho pripravím a si počítam v duchu tie cvalové skoky. Raz, dva, tri, keď už vidím, že mi to nevychádza, tak zrýchlim alebo spomalím. Mesiace pred súťažou škola pripravuje jazdecký areál, ustajnenie koní a zároveň prihlasuje súťažiacich do Slovenskej jazdeckej federácie. Chov koní a jazdectvo sú súčasťou študijných odborov strednej odbornej školy. Na súťažiach pretekajú teplokrvné kone, väčšinou nemecké, slovenské, maďarské, ale aj hanoverské plemená. Musí mať dobrý temperament, živý, ale nie nejaký nezvládnutelný, hlavne cvalovú akciu dobrú, no a musí byť ovládateľný. Preteky v parkúrovom skákaní spestrila detská voltížna skupina z Košíc a vystúpenie maďarských čikošov, ktorí predvádzali poslušnosť koní. Čižmy so strohami, drevené kopytá na obuv či vojenskú čižmu zo 17. storočia. To všetko môžete vidieť v Dome remesiel v Košiciach na výstave Šuster Drž sa svojho kopyta. Výstava prezentuje históriu obuvníckého a čižmárskeho remesla v Košiciach od stredoveku až po tradície v 20. storočí. Výsadná listina so stanovami Košického cechu obuvníkov, ktorá pochádza z roku 1480, je jedným zo vzácnych exponátov, ktoré nájdete na výstave s názvom Šuster, drž sa svojho kopyta. Ide o viaceré prekvapujúce pamiatky, ktoré sú v zbierkach Východoslovenského múzea. Máme tu nálezy historickej obuvy už zo stredoveku, potom unikátne prekvapujúce zbierky dámskej obuvy z 18. storočia, vojenské čižmy z 18. storočia, husárske čižmy zo začiatku 19. storočia a mnoho iných zaujímavých exponátov. O výnimočnosti tejto výstavy svedčí aj to, že archeologické nálezy stredovekej obuvy sú pomerne vzácne. Pochádzajú väčšinou z odpadových jám a žúmb, v ktorých sa zachovali len vďaka vlhkému prostrediu. Aj keď v súčasnosti je už obuvníkov a čižmárov oveľa menej ako kedysi, zaujímavé je, že tí, ktorí sa tomuto remeslu ešte venujú, sa od tých v minulosti veľmi nelíšia. Mnohé z nástrojov sa v obuvníckych dielňach používajú dodnes. Dni bábkového divadla a hier pre rodiny sa v Košiciach uskutočnia už tretíkrát. Prvý júnový víkend sa počas festivalu Virvar deťom aj dospelým predstavia bábkari nielen zo Slovenska, ale aj z Maďarska, Poľska či Ukrajiny. Tentokrát to bude v priestoroch bábkového divadla, to znamená scény Jorík, sály bábkového divadla Atria. Niektoré predstavenia v prípade nepriaznivého počasia budú odohrané v priestoroch divadla Thália. Diváci, návštevníci, Košičania sa môžu tešiť na 14 divadelných predstavení z 5 krajín, na rôzne hry, skákacie hrady, maľovania na tvár, rôzne zábavy. Bude to naozaj v spolupráci s jednou fantastickou školou, strednou odbornou školou Bukoveckou a bude aj jedno prekvapenie, kedy
tie deti, ak sa zúčastnia rôznych tých podujatí, tak budú zaradení do losovania. Hlavná cena bude taký vyhliadkový let nad Košicami, to je v spolupráci so Slovenským technickým múzeom, tak sa veľmi na to tešíme. Je to taká novinka, lebo sme chceli trošku aj také povýrvarovské pripraviť, aby si tie deti potom spomenuli na ten výrvar aj neskôr. Takže srdečne vás všetkých pozývame. To už bola posledná informácia z dnešného vydania magazínu Košického samosprávneho kraja. S ďalším vydaním sa na vás tešíme na budúce. Dovtedy, dovidenia.